Táto Alfa u nás prešla dvojkrokovým leštením, je to Alfa 155, vzácny kúsok. Bolo tam ale ten lak už taký všelijaký, tým, že to bolo lakované už dávnejšie. Pri tej práci sme používali nové pasty od značky Menzerna, či už to bol Heavy Cut, práve na tie silnejšie škrabance, alebo potom pasta Finish. Prichádzajú v rôznych veľkostiach, v rôznych variantách, takže myslím si, že každý si nájde to svoje. Ako vidíte, fungujú skvele a myslím si, že nájdete každý to, čo potrebujete na našom e-shope. Dneska tu máme autičko Z4M, je to jedno z legendárnych aut, ktoré má ešte v sebe originál motor z M3, 46, je to S54B32. Na aute sa robilo ochrana karosérie s použitím lepšieho produktu pod značkou Gyeong Kencoat. V podstate je to taká keramická ochrana v spreji. Následne sa tam robil basic, to je základné čistenie interiéru, prešla sa tam koža, všetky plastové časti, povysávalo sa to autičko, urobili sa okná, kolesá sa natreli, vyčistili. Je to v takom štádiu, že autičko môže ísť naspäť do garáža alebo môže byť naspäť používané. Toto auto je naozaj jedno z tých aut, ktoré by si každý podľa mňa chcel vyskúšať, s tým, že je tam rozloženie váhy 50x50, 343 koní. Čo viac stačí? Čo viac stačí? Čo viac chýba? Priatelia, o chvíľočku k nám príde jeden veľmi špeciálny balíček, jedna, povedzme, že unikátna vec, ktorú sme zatiaľ nerobili. A poprvé ďakujeme určite za dôveru a hlavne, toto si fakt, že vychutnáme. Sledujte, čo sme mohli ochrániť. Dúfam, že ste si užili toto video, tento krásny vlog. Hoďte nám odber, pretože takýchto špeci záberov máme kopu a chceme vám ich ukazovať a trošku inak ten detailing vám otvárať. S tým, že vidíme sa určite u nás, keď máte akékoľvek otázky, kľudne nám napíšte na sociálne siete a som rád, že ste takto virtuálne spolu s nami.